Rezidenti z blokov 2 až 6 na Rastislavovej ulici by si mali od spoločnosti EEI zakúpiť rezidentské karty. Sú však pre nich zbytočné. Parkovacie miesta im označiť nemôžu, pretože pozemok nepatrí mestu. Pozemok, na ktorom by mali parkovať obyvatelia Rastislavovej ulice 2 a 6, patrí súkromným osobám. Práve preto tam spoločnosť EEI nemôže vyznačovať rezidentské miesta. Obyvateľom ponúkli, že peniaze za kúpené rezidentské karty im vrátia. Situáciu budem riešiť tak, že sa budem domáhať svojho práva parkovania a bývania. Teda obrátim sa na prvom rade na poslancov mestského zastupiteľstva a tým pádom aj na EEI a mesto, aby túto situáciu riešilo k spokojnosti obyvateľov tejto ulice. Podľa výkonného riaditeľa spoločnosti EEI Jana Tomanoviča, keď si ľudia odtiaľ prišli kúpiť rezidentskú kartu, ako obyvateľia lokality na ňu mali právo a tak im ju pracovníci predali. Neskúmali však, či bývajú v bloku, ktorý stojí na súkromnom pozemku. Hneď ako sa ozvali, ponúkli im vrátenie peňazí. Možnosť však využili len dvaja a približne 10 si ju vraj nechali. V podobnej situácii sú aj obyvatelia z Čajakovej ulice. Vyznačili nám parkovacie miesta, teoreticky by sme tu ani nemali parkovať, porušujeme zákon. Podľa EEI táto ulica nie je súčasťou rezidentskej lokality a nie je tak ani označená. Každé auto, ktoré tam popri ceste zastane, vytvára prekážku cestnej premávky, preto tam ani žiadne miesta vyznačiť nemôžu. Rezidentská karta však platí do celej lokality. Najbližšie parkovacie miesta sú na Florianskej ulici. V žiadosti o vybudovanie parkovacích miest v lokalite 6 podľa Tomanoviča neustále. Sú podľa Tomanoviča neustále napádané občanmi a preto ich stavajú inde. Ľubo Ferko a Cecília Smoradová, Televízia Košice dnes.